Čaute, vítajte pri ďalšom videjku. Vedeli ste, že vy nejste úplne človek? Ne, nehovorím, že ste mimozenšťania, ale viac ako 50% tvojho tela netvoria tvoje vlastné bunky. Sme chodci pre baktérie, také veľmi vyspelé taxíky pre mikroskopických pasažierov. Na každú jednu bunku vo vašom tele prípada 1,3 baktéria. To znamená, že v tebe je viac cudzích mikroorganizmov než tvojich vlastných buniek. Si ako biologický Airbnb, väčšina z nich sídli vo vašom čreve, hlavne v hrubom. Tam prebieha to, čo by si mohol nazvať mikroskopická diskotéka trávenia. Ale neboj, tieto baktérie sú tvoji kamoši, pomáhajú ti tráviť, vyrábať vitamíny, bráňa ti pred zlými mikróbmi. A niektorí vedci tvrdia, že dokonca ovplyvňujú tvoju náladu. Takže keď máš blbú náladu, možno nie ty, ale tvoje črevné baktérie práve prežívajú existenčnú krízu. A ešte šialenejšia vec, keď zomrieš, tieto baktérie sú tie, čo ťa ako prvé začnú rozkladať, takže sú s tebou celý život a zostanú aj po tebe. Skoro ako tvoja rodina, ale viac efektívna. Takže najbližšie, keď sa budeš cítiť sám, len si pripomeň, vo vnútri máš bilióny kamarátov, doslova. A ak si práve teraz v posteli a premýšľaš nad tým, koľko mikróbov máš na jazyku, neboj, oni ťa majú radi. Nezabudni dať like, koment a odber na tento kanál, bo moje baktérie potrebujú viac lajkov, aby mohli žiť dôstojne. A ak si to dopozeral až sem, ja ti veľmi pekne ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.